Jedna z vily, druhý z mesta, sledujem ich spopod mosta. Dievča prežíva dilemu, či modrá je farba jej, či vziať si šaty belasé, čo ostáva ti, tulákovi, z jej malichernosti sa smej. Chlapec tu ho premýšľa, platiť teda v hotovosti, či použiť kartu. Dievča celé od radosti, volá celú partu, pochváliť sa isto musí, veď jej priateľ to je boháč. Pusou a vrúcným objatím prejavuje mu lásku a on sa teší, akú krásku získal to zas. Starého starca však neoklameš, on cíti z teba mráz. On vie, že fejkuješ, prekúkol ťa, nie posledný raz. Idem ďalej uličkami, muž chudobného okráda, trpezlivosť so svetom mi už dochádza. Cestou cez les zastaví ma, pohroma predo mnou, mačka umlátená kameňom, obsah žalúdka už nenesiem si so sebou. Omdlievam uprostred ničoho, neviem ani, kde som. Srdce ma bolí, hrôza tohto sveta ostáva v ňom. Zazdá sa mi o mieste, kde spravodlivosť všetkých dostihne, veď sa vám to všetko vráti, dobré či zlé. Hovorím si, váš čas na zemi sa kráti, prichádza zlom. Tulák zomiera po láske, nemý dúfa v slova. Bez nohy túži chodiť, manžela chce vdova. Neplodní chcú bábo, dieťa zase rodinu. Nedokážu však prekonať svoju slabinu. Niektoré veci si nevyberáme. Ahojte všetci. Na záver tohto videa som vám chcela vysvetliť, ako vznikla táto báseň. Písala som ju už asi 2 roky dozadu, kedy som sa ňou zapájala do jednej súťaže, ktorej témou bola spravodlivosť a taká podotázka bola, že či je spravodlivosť mýtus alebo realita, a ja som vlastne na túto tému napísala báseň. Nakoniec som sa v tejto súťaži aj umiestnila, takže sa to časom stalo takým mojím obľúbeným dielom a preto som sa rozhodla ho po dlhšom čase nejakým spôsobom sfilmovať, dať mu nejakú vyššiu podobu, aby to neboli akoby iba slova, ale aby som to mohla zazdieľať ďalej v takej nejakej audiovizuálnej podobe. A tak vzniklo toto video. Tak ja dúfam, že sa vám páčilo. Ak áno, tak určite ma podporte lajkom, zazdieľajte toto video ďalej a kľudne mi napíšte do komentárov váš názor na túto báseň, celkovo na to prevedenie. Ja si to veľmi rada prečítam. Ak by ste chceli, môžete ma kontaktovať aj na mojom Instagrame, ktorý vám tuto niekde vyskočí, alebo budete mať link aj dole v popise. A to bude už asi k tomuto videu všetko. Majte sa krásne.